Tým výskumníkov zase z Univerzity v Essexe skúmal koncept nudy a sociálnych aspektov, ktoré k tomu prispievajú. Vypracovali profil vymysleného človeka, ktorý má mať tie najnudnejšie vlastnosti na svete. Ukázalo sa, že najnudnejšia osoba na svete je analytik dát, ktorý žije v meste, je nábožensky založený a jeho obľúbeným koníčkom je sledovanie televízie. Do zoznamu najnudnejších koníčkov sa dostal aj spánok, sledovanie zvierat a matematika. V zozname najnudnejších zamestnaní figuruje aj účtovníctvo, poisťovníctvo, upratovanie a bankovníctvo. Naopak, najzaujímavejší ľudia vraj pracujú v oblasti, Milan, divadelného umenia. Je to tak. Pri všetkej skromnosti, že? Vedy, novinári, zdravotníci a učitelia. Tak, toto je ale také zas tieto vymyslenie. Ale tak je to zaujímavé. Ale chybajú tam napríklad, ja si myslím, že mali by tam pridať medzi tie najnudnejšie povolania aj predávačov v tzv. Tých kioskoch, alebo ako to nazvete, sa predáva denná tlč a všetky tie veci. Lebo ja keď tam prídem, mám furt pocit, to sú najunudenejší ľudia na svete. Ja, keby som mal okolo seba toľko časopisov, no by som čítal, vzdelával sa, oni, nikto tam není, sedia znudene na stoličke, buď sa hrajú v mobile, alebo s niekým volajú. Ja som tak nedávno prišiel, si potreboval kúpiť, sa ponáhľal. Jeden časopis, ktorý si kúpujem každý mesiac pravidelne. Vošiel som tam a slečna bola na telefóne, s niekým zjavne volala, tak som tak prišiel, sa postavil a ona sa vykecávala, tam, tak som tak naznačil, že halo, tu som. Som tu, tak ona tam na mňa pozrela, že... ja vidím, že voláte, ale že halo, ona že... Tak sa otočila sa mi chrbtom a pokračovala, ale stišil hlas, aby som už nepočul, o čom sa bavia. Tak som ešte chvíľu stál, bol som normálne zaklopal na ten pultík, tak teraz tak otočila a normálne do telefónu povedala, vieš čo, no bude musieť končiť, lebo nejaký tento ma tu otravuje, no nevedia si kúpiť noviny ráno, teraz ja to... Tak ja som... Ježiš! Ostal som toto, tak ja si tak toto snad nie je možné. Tak som sa odrejme si popýtal ten časopis, ešte jednu vec som si zobral a jak... Povedala, že tak bude to, neviem, 4,80, tak som to, prepáčte. A on že, halo? A ja som sa otočil. A začal som sa prechádzať, že telefonujem, ona tam takto stála. Čakala. Pozerala sa, že čo. A po chvíli už teraz, ona sa mi rozhovorí, že teraz zaplatiť, lebo tu sú ľudia. A ja hovorím, že Dobre. Myslíte si, že lekcia zafungovala? Samozrejme, že prišiel som tam o týždeň, no čo robila? Volala kráva. Volala na policiu, zase je tu ten debil. Podľa mňa sú najnudnejší ľudia, ktorí rozprávajú vtipy a majú zmysel pre detail. Jedného takého chlapika poznám, povedal mi, poviem ti vtip, strašne sa teda zasmieš. Išiel Jano z Márov. Nie som si istý, že bol Jano, no možno sa volal Jožo, ale to je detail. Išli, no a chceli ísť do šopy. Nie som si istý, či šopy, no mohlo to byť, čo ja viem, stodola, alebo niečo proste také dreváreň. Nie, dreváreň to nemohla byť, lebo v drevárni není seno. Tak proste išli, ona išla dobrovoľne, hoci neviem, či išla dobrovoľne, lebo to sa už nehovorí v tom vtipe, no ale išli do toho sena, no a koniec si už teda viete domyslieť. Ja keď som ten vtip prvý raz počul, ja som sa tak rehotal, že mi išlo brucho roztrhnúť. Olga, povedz ešte nejaký. Ale náhodou toto bol. No, mne sa len nechce veriť, že ťa Miško tiež otravoval s týmto vtipom. Naopak, ja si myslím, že existujú, čítam tu, že sú ľudia, ktorí v rámci svojej práce nakrúcajú ešte také tie dokumentárne filmy. A oni nedostávajú vôbec podľa mňa dostatok uznania, že strávili sme 7 rokov v džungli, aby sme... Pozorovaním tejto zelenej pumy. No. Počujete, čo hovorím? 7 rokov som tu nás sedel a točil, aby si túto rúžovú zelenú pumu mohli vidieť. Dokonca som zožral svojho kameramana. Len aby som vám priniesol zábery tejto pumy, ktorú nikto v živote nevidel. A ja budem pokračovať a rozprávať, dokým im nezatlieskate.